Máte vy alebo niekto, koho poznáte, tento problém? Hrb na krku? Vítajte na kanáli Zdravý chrbát online a v dnešnom videu vám ukážem cviky, ktoré pomôžu zmierniť alebo odstrániť takýto ľudovo povedané vdovský hrb. Najprv vám však poviem najčastejšie príčiny, aby sme predchádzali vzniku takejto štrukturálnej zmeny. Najčastejšou a hlavnou príčinou je zlé držanie tela, kedy sú krk a hlava posunuté dopredu a vytvorí sa kĺbny bod na prechode medzi krčnou a hrudnou chrbticou. Naše telo potom posiela tukové usadeniny do tejto oblasti, aby chránilo stavce pred tlakom. Ďalšími možnosťami, ktoré už by ste mali prediskutovať so svojím lekárom, sú osteoporóza a niektoré lieky, ktoré používate. Osteoporóza môže spôsobovať kompresné zlomeniny, ktoré štrukturálne zmenia oblasť krčnej chrbtice, a niektoré lieky ako kortikosteroidy alebo niektoré antivírusové lieky môžu podporovať usadzovanie tuku v tele, čo spolu so zlým držaním tela urýchli vznik hrbu. Pripomínam, že pri týchto príčinách sa o postupe liečby prosím poradte so svojím lekárom. Prvý cvik nám pomôže mobilizovať stavce, aby sme zvrátili získaný uhol na krku. Najjednoduchší spôsob, ako to docieliť, je použiť zrolované ponožky alebo zrolovaný uterák. Položte si to na zem. Mal by to byť tvrdší podklad ako napríklad karimatka alebo deka na zemi a nie posteľ alebo gauč, pretože sú príliš mäkké. Ľahnite si chrbtom na ponožku alebo uterák a posúvajte sa tak, aby ste našli vrchol bodu ohnutia na krku. Ostaňte na tomto bode a skúste sa uvoľniť. Kto potrebuje, môže mať aj ohnuté kolená, oddychne si tak aj spodná časť tela. Zo začiatku to môže byť nepríjemné, ale aj tak skúste uvoľňovať hlavu a ramena a len dýchajte. Ak to bude príjemné, môžete takto ležať 2 až 4 minúty každý deň. Ak vám poloha v ľahu na chrbte nerobí dobre, môžete to skúsiť o stenu, kedy zrolované ponožky vložíte do inej ponožky pre lepšiu manipuláciu, prehodíte cez chrbát a nasmerujete na hrbol krku. Stačí sa už len oprieť, ale skúste ešte tlačiť ramena smerom k stene a ostaňte v tejto polohe 2 až 4 minúty. Druhý cvik nám ponaťahuje svaly krku, aby sme im vrátili rozsah pohybu, ktorý potrebujeme pre správne držanie tela. Ľahnem si na chrbát a možno už v tejto polohe bude mať váš krk veľké zakrivenie, ale my ho budeme narovnávať tak, že ťaháme bradu dole do zeme. Podržíme 1, 2, 3 a uvoľníme, ale iba do neutrálnej polohy, aby ste neťahali hlavu aktívne do záklonu. Opakujte tento pohyb približne 10 krát v 3 sériách. Aj priťahovanie brady viete odcvičiť v stoji, ak je vám ľah na chrbte nepríjemný. Oprite sa chrbtom o stenu a priťahujte bradu rovnako, ako by ste ležali na zemi. Ale tu si dávajte pozor na polohu ramien, aby neboli rotované a ťahané dopredu, ale aby boli pritlačené k stene. Pomôže vám, ak si dáte nohy trochu ďalej od steny, zmierni to ohnutie driekovej chrbtice a lepšie udržíte ramena pri stene. Nezabudnite aj na to, že uvoľnenie krku je len do neutrálnej polohy a nie do záklonu. Máme za sebou mobilizáciu stavcov, natiahli sme aj skrátené tkanivá a tretí cvik má za úlohu posilniť svaly okolo ramena a lopatiek, pretože zlé držanie tela oslabuje svaly v medzilopatkovej oblasti, čo ťahá ramena dopredu a podporuje hrbenie. Postavím sa rovno, predpažím ruky, dám ich do peste a vystriem palce smerom hore. Nadýchnem sa a s výdychom rozpážim ruky, s nádychom spojím palce nad hlavou, s výdychom vrátim do rozpáženia a s nádychom spojím peste pred seba. Možno ste sa teraz stratili, kedy má byť nádych a kedy výdych, preto ho ukážem ešte raz a budem hovoriť iba výdych, aby to bolo jednoduchšie. Výdych. Výdych. Odporúčam tento cvik opakovať približne 10 až 15 krát v 3 sériách. Vyskúšajte si tieto cviky, ale nezabudnite zlepšovať aj držanie tela, aby sa hrb nevrátil.
Ak by ste chceli podporiť tento kanál, stačí si len pozrieť moje videá a dať k ním palec hore. A ďakujem aj za dnešné sledovanie.